Raw Audio Productions uvádí Diabetes podcast. Diabetes umí potrápit. S touto nemocí se perou mladí i staří, tlustí nebo hubení, ale s cukrovkou život nekončí. Tohle je Diabetes podcast, který je tu pro všechny diabetiky a také jejich rodiny nebo kamarády, aby věděli, že v tom nejsou sami. Já jsem Honza Hrušovský, už více jak 10 let mám cukrovku prvního typu a někdy se s tím peru dobře, jindy špatně. Právě proto mě zajímá, jak to mají ostatní diabetici. Tenhle díl Diabetes podcastu vznikl za podpory společností A-Import.cz a Benu lékáren. Díky za to. Dnešní epizoda Diabetes podcastu nabídne něco tak trochu od každého. Řekneme si něco o technologiích, respektive jedné pumpě, o které se stále spekuluje, že dorazí na český trh, dále také něco o sportu a v poslední řadě i o mateřství s cukrovkou. Dalším hostem Diabetes podcastu je Jana Ševčíková. Ahoj a vítej tady u nás. Ahoj Janko, ďakujem za pozvanie do vášho podcastu a teda, že som mohla prísť do Prahy za vami, do Slovenska. Janko mi tady ještě nikdo nikdy neřekl, to je krásný, to zní sympaticky. Ale i na tebe začíná, nebo číhá samozřejmě tradiční otázka prolamující ledy. Jak seš na tom právě teď s glykemií? 5,6. Oj, to je vzorová hodnota, zdravý člověk. To je. Řeknu, že jsme se synchronizovaní, protože já mám 5,4. Ale já jsem si tady u té otázky vždycky uvědomil potom na konci, že musím udělat ty bilanci, vyhodnocení, co to s tím udělalo, protože spousta posluchačů říká, že jim to třeba stres zvedá glykemii, takže a kolikrát jsou ve stresu z toho, že tady sedí, což nechápu proč, ale na konci si samozřejmě ještě řekneme, jak se to proměnilo za tu, myslím, půl hodinku, 3/4 hodinku, možná hodinku, co si tady budeme povídat. Ale když už si koukala na hodinky, vidím, že máš chytrý hodinky Apple Watch, tak rovnou navážu i s tím, co tedy používáš. Jaký vybavení máš, jaký senzor, máš pera, pumpu a tak dále. U nás na Slovensku teda máme niekoľko typov senzorov, ale ja používam už od začiatku, ako som teda začala používať senzory Dexcomy, takže mám momentálne Dexcom G6. A čo sa týka pumpy, som teda pumpaška a používam Omnipod Dash, ktorý mám spárovaný teda s telefónom a aplikáciou IAPS, čiže fungujúcou na Apple telefóne. Takže vlastně uzavřený okruh, který je spravovaný komunitou, když to tak řeknu. IAPS je totiž něco jako Android APS, což je neoficiální řešení těch, vlastně řekněme, nebo není to oficiální aplikace od Dexcomu, respektive od Omnipodu, která pohání tu pumpu a nějakým způsobem jí říká, co má dělat. Ale když už tady zmiňuješ Omnipod, to je samozřejmě bezhadičková pumpa. Ano, přesně tak. Jenže ta v Česku, a předpokládám, že ani na Slovensku není dostupná tak, že by byla hrazená z veřejného pojištění. Tím pádem ty si za ní musíš platit. Presne tak. Ja mám ale našťastie fakt veľké šťastie, lebo mám skvelého zamestnávateľa a túto pumpu mi prepláca zamestnávateľ v rámci nášho interného výskumu, lebo vyvinuli sme takú novú radu probiotik tekutých a tie sú veľmi vhodné a podporné aj pre diabetikov. A na mne vlastne zistili, že to má celkom vplyv na glykemiu, tak sme to spravili takýmto spôsobom, že mám to taký benefit a zároveň na mne testujú tie probiotika a sledujú mi, aký to má vplyv na hladinu cukru v krvi. Ale to je docela fajn mít takovýhleho sponzora přímo v práci. Tak to je úplne, že úžasné. Ale keď si sa pýtal na tú cenu toho Omnipodu, mesačné balenie toho Omnipodu stojí tak 300 €. Plus mínus. Ono to závisí, odkiaľ to kupujem. Začínala som, takže som si to najprv kupovala sama a kupovala som to z Nemecka. Tam to jedno balenie vychádzalo okolo 320 €. Keď som kúpila viac, dostala som nejakú zľavu, ale zistili sme, že sa dajú kúpiť aj z Poľska a ak je dobrý poľský kurz, tak vtedy vychádza balenie na 280 €, čo je celkom priaznivá cena. No tak ja to tak poviem, niekto to prefajčí, prepije a ja to teda prepumpujem. To je hezký, prepumpujem. Když to převedu do českých korun, tak to asi vychází bajvočko nějakých 6, 7, možná 8 000 korun. Asi záleží dost i na tom kurzu. Nevím, jak moc se vyvíjí kurz polského zlotý. Ale i tak
někdo to chce investovat, někdo ne, ale spíš by mě zajímalo, jaký problém je to vlastně nějakým způsobem jako sehnat a objednat si to si objednáváš jako přímo z e-shopu Omnipodu? Presne. Nie je to e-shop Omnipodu, je to nejaký sprostredkovateľ, dodávateľ, úplne jednoduché, cez internet objednám a príde. Takže je to veľmi ľahko dostupné na kúpu. Samozrejme, čo je ťažšie, je už spracovať to alebo napárovať to s tými aplikáciami. Ja som najprv začínala s AAPS, a AAPS je ochránené, samozrejme majú taký systém krokových cieľov, čiže musí ten user, ten používateľ toho AAPS najprv prejsť takou výukou ich internou, aby pochopil, na akých princípoch to všetko funguje, ten uzavretý okruh. To celé aj s tým nastavením bolo pomerne náročnejšie, ale opäť som mala veľké šťastie v práci. Mám skvelého kolegu, ITčkara, ktorý si to všetko naštudoval zároveň so mňou. Čiže všetko mi pomohlo vždy rozbehať, spraviť zálohy. Ak som bola aj niekde v zahraničí a náhodou sa mi pokazil mobil alebo niečo, takže ja som mala vždy aj náhradný rezervný. Tam som to hneď automaticky z cloudu vedela stiahnuť. Ale keďže som Apple user, jabličkaš, tak som časom prešla opäť späť na Apple a teda mám už aplikáciu IAPS, ktorá je z môjho pohľadu o mnoho užívateľsky jednoduchšia a používa aj také už viac vyšpekulovanejšie funkcie alebo funkcionality, ktoré sú také citlivejšie a mne pomáhajú udržať tú hladinu takú rovnejšiu. Takže držím rovinu. To je krásný. Krásně tady čteš slogan z mého trička. Já samozřejmě, když už tady jsme naťukli ty uzavřené okruhy a IAPS a Android APS, tak já tady udělám takovou menší odbočku a rovnou teaser na to, co my přineseme v Diabetes podcastu v dalších měsících, protože my jsme vlastně už nedávno natáčeli rozhovor s Milošem Kozákem, který je jedním z vývojářů právě té uzavřené smyčky Android APS, ale ten si samozřejmě schováváme až do listopadové série, protože je to samozřejmě fantastický příběh otce, který vlastně začal tu smyčku vyvíjet kvůli tomu, že jeho dcera měla cukrovku a prostě jí chtěli jako ulehčit život a zjistili, že jednodušší je si spoustu věcí naprogramovat sami a pak to vlastně sdílet i s tou komunitou diabetiků. Ale ještě k tomu Omnipodu a k těm vybavením vlastně, co používáš. Jasně chápu, že ti to platí zaměstnavatel, což je skvělý benefit, ale dovedeš si představit, že by si to platila sama. Stálo by ti to za to, i když si vezmeme, kolik peněz to stojí? Áno, rozhodne. Rozhodne určite áno, lebo ten komfort života pre mňa s týmto systémom s Omnipodom je o mnoho lepší, ako som mala na hadičkovej pumpe. Jednoducho s tou hadičkovou pumpou ja som ju síce používala, som bola medzi prvými na Slovensku, ktorí mali vlastne ešte H-tronku pumpu zavedenú alebo danú do užívania. To bolo v roku, som bola stredoškolačka, písal sa rok 2002. Takže od roku 2002 som bola na pumpách, a potom samozrejme boli akučekové, potom som mala tandemku, ktorú mám stále domaskovanú v šufličku pre istotu, ale jednoducho pri tom mojom aktívnom spôsobe života, cestovaní, športovaní, to bolo s tou pumpou, hadičkou vždy také náročnejšie. Popri tom 2 tehotenstva, 2 malé deti, ktoré mi to neustále niekde vedeli odškodnúť, strhnúť. Mi to dávalo zabrať. A na druhej strane nevedela som s tým celkom dobre spávať, čo som vlastne zistila až tak časom, že prečo som stále taká unavená. Ja som sa proste na to v noci budila, že som stále niekde primotaná, zamotaná. Jednoducho ten komfort s tou Omnipodkou je skvelý. Takže ak by som Omnipodku nemala, asi by som rozmýšľala, že sa vrátim naspäť na pera. Lebo už tým, že mám Dexcom, že mám senzor, tak viem sa pekne vykryť aj tými perami. Proste nemyslím si, že je to neriešiteľná situácia, ale vďaka Bohu mám Omnipodku. Co říká tvůj diabetolog nebo diabetoložka na to, že používáš pumpu, která vlastně na tom slovenském trhu není dostupná? Může to být vlastně nekomfortní třeba i pro něj, protože nemusí mít tolik informací o té pumpě. Moja diabetologička, doktorka Tošerová v Bratislave, je v tomto skvelá. Ona ma v tom úplne podporuje. Ona sa vlastne aj teší, že sa zároveň učí so mňou. Takže toto privítala. Úplne hneď si vypýtala čo najviac informácií o tom, ale samozrejme tu stále platí najlepším lekárom. Pre samotného diabetika je sám diabetik, ten sa pozná najlepšie. A ten si vie ten cukor, tú cukrovku alebo
tú glykémiu sám najlepšie zmanéžovať. Ale musím povedať, že veľmi mi pomohli tu v Prahe na klinike Diavize, kde teda som bola u pani doktorky, ktorá je sama diabetička a má skúsenosti z AAPS. A tam mi veľmi pomohla ešte došperkovať určité funkcionality a určité nastavenia na tomto uzavretom okruhu. Takže keď nájde človek príjemných ľudí, ktorí sú otvorení takýmto novým veciam, tak je to o to ľahšie. Už tady padaly nějaký, řekněme, starší data, jako rok 2002 a tak dále, tak se musím zeptat, jak dlouho máš cukrovku? Kdy ti ji diagnostikovali? Písal sa rok 1991. Bola som. Jo, přemýšlím, jestli jsem tady, a teď nechci, aby to vyznělo úplně blbě, ale jestli jsem tady měl ještě někdy hosta, který má cukrovku díl, než jsem já na světě. Tak, to jako zní hrozně. Nechci, aby to znělo fakt jako úplně až vošklivě, ale to je hustý. Ty máš cukrovku díl, než jsem jako já tady. No, takže písal sa rok 1991. Rodičia teda veľmi na to celkom rýchlo prišli. Mama odpozorovala tie moje klasické príznaky toho diabetu. Časté močenie, pitie, úplne som proste schudla na veľmi nízku váhu ako dieťa. Položila som si 3 týždne na kremároch, bez rodičov, čiže úplne začínali sme s injekčnými striekačkami, ešte neexistoval glukomér, čiže keď som prišla domov, tak proste sme fungovali na injekčných striekačkách, ktorých som mala také krásne, dlhé rady bodiek po nohách, po rukách. Moč sa kontroloval pravidelne 2 alebo 3 krát denne, varil sa tzv. Benediktovým činidlom a na určovanie hladiny cukru v krvi, glykémie sa používali prúžky, ako sú teraz na moč, na ktoré sa kvapla kvapka krvi, počkalo sa, zmýlo sa to pod vodou a po nejakých 3 minútach to mamina prirovnala a zistila na nejakej škále, že asi akú glykémiu mám. Asi. A prvýkrát glukometer, myslím, že sme dostali tak po pol roku, nejakom 92. prišiel. No. Tak to prišlo docela brzo. Tak, a kolik ti bylo v té době? 6 rokov. Ja som práve nastúpila do prvej triedy, takže bola som prváčka. Takže to byl takový dáreček k tomu... Nástupu. No, přesně tak. Na základku rovnou s cukrovkou. Rovnou s cukrovkou. Ještě než se dostaneme k tomu, jak se změnila si tvůj přístup k té nemoci, tak což samozřejmě budou hodně ovlivňovat i ty technologie, které, jak už si tady zmiňovala, nebývalo to na začátku toho, co se správalo s tou nemocí, takový, jako je to dnes, jaký to známe dnes, protože ta diabetologie se vyvíjí a v posledních letech jako úplně neuvěřitelnou rychlostí. Ale i tak, jaký to v té první třídě bylo, vzpomeneš si na to, jak k tomu třeba přistupovali i na té škole, protože dovedu si představit, že v roce 91-92 v Česku, vlastně ještě v Československu, asi takový povědomí o diabetu nebylo. A tak jaký to bylo, když si přišla na základku s takýmhle dárečkem? Myslím si, že sme to celkom ako rodina veľmi pekne zvládli. Rodičia samozrejme informovali školu, učiteľov. Moja mama vycvičila aj kuchárky a vedúcu jedálne, čiže všetci vedeli, čo mi majú podávať. Boli veľmi ochotní, že mi vlastne varili veci na mieru. Keď v piatok bolo niečo sladké, tak ja som to mala všetko spravené s diacukrom, alebo teda s nejakou alternatívou. A to byla pokroková jídelna teda na tú dobu. Áno, na tú dobu to bolo veľmi akože fakt, že super. Športovala som, ja som vlastne plávala, od malička som plávala. Jedine teda, čo som vnímala v tej dobe, stále trošku vnímam negatívne, je, že som bola vybratá ako taký plavecký talent na športový gympel, ešte aj so spolužiakom a pokračoval iba on, lebo mne tedy nedali odporúčania, že v tej dobe proste jednoducho diabetik nemohol vykonávať vrcholovo šport. Samozrejme ešte nebolo také povedomie, takže rodičia mali také tie informácie, no príde o nohu, bude slepá, nikdy nebude mať deti, nikdy nebude mať rodinu, štúdium na vysokej škole to si môžete vyhodiť z hlavy, treba ju stále strážiť. Takže rodičia ale sa nejak nezlakli, oni ma veľmi podporovali a snažili sa, aby tie hladiny boli čo najrovnejšie, samozrejme aj v tej dobe bez tých senzorov, no jednoducho tá glykemia bola orientačná, ale veľa sme športovali, veľa sme sa zdravo stravovali s rodičmi, nechávali ma aj takú tú voľnosť a pozbudzovali ma vo všetkých tých aktivitách. Nikdy nedali také najavo, že by ma moc príliš ochraňovali, aby vo mne vzbudzovali nejakú tú domnienku, že som teraz chránený druh alebo nejaký slabší jedinec. Postupom času, ako jasne, prichádzali aj také nepríjemné situácie, že mi niekto v škole ukradol inzulínové pero. Hej, nemala som si čím pichnúť inzulín v škole, tak teraz celá škola na nohách. Hľadal sa vinník. Ale
na druhej strane, ako nemôžem povedať, že by som mala na to detské obdobie nejaké veľmi zlé spomienky. Samozrejme, teraz moje deti, keď sa ma pýtajú, že mám ja, lebo sme sa rozprávali o nejakých výletoch, že ja som nikdy nebola v škole prírode, nikdy som nebola na lyžiarskom, lebo jednoducho tí učitelia sa báli. Toto si zobrať na zodpovednosť, také dieťa. To je asi pochopiteľný, ale... Nemali s tým skúsenosť, takže jednoducho, ale tak hovorím, rodičia mi to vždy vynahradzovali, my sme vždy lyžovali, turistikovali, bajkovali, plávali, takže žila som úplne taký bežný život. Môj brat sa musel naučiť píchať mi inzulín, to sme sa vždy potom doberali, že no už poď, že čas. Takže to posilňovalo to, myslíme, celkovo také tie rodinné vzťahy u nás, takže jasne, potom prišla puberta. Trošku si človek... Krízové období. Trošku som si ulitla a samozrejme som si niekedy zabudla pichnúť inzulín. Na tajňašia som niečo sladké zjedla. No samozrejme to sa nedalo zakryť. Tak keď mama už skovala inzulínové perá, aby som nepodvádzala. Takže prichádzali aj také horšie situácie. A potom zase s nástupom, jak som už potom išla na vysokú školu, a stretla som môjho manžela, tak vtedy takéto uvedomenie si, že áno, chceš mať rodinu, chceš fungovať ďalej, chceš niečo v živote sa niekam posúvať, dokázať, tak prišla tá rovina. Když už tady poslouchám, čím si vlastně musela projít tím vývojem a hlavně tím technologickým vývojem, tak mě napadá, věříš tomu, že se ještě ve svém životě dočkáš toho, že se podaří najít lék na cukrovku, že jednoho dne budeš zcela zdravá? Som optimista, takže áno. A dovedeš si představit takový život najednou, že by si nemusela ráno nebo večer řešit to, jak si píchneš ten inzulin, nebo vlastně během toho dne, že si vůbec budeš píchat nějaký inzulin, že si budeš muset měřit glykémii. Dovedeš si představit takový život? Skoro bezstarostný život. Bezstarostný, lebo vieš, že diabetik musí spraviť o 180 rozhodnutí viac denne ako bežný človek. Tak to znamená kopec voľného času, navýšenie nejakých aktivít iných. Akože ťažká otázka, lebo človek s tým žije celý život. Pre mňa je to proste, to som to nikdy nebrala ako nejaké obmedzenie, skôr proste je to životný partner, dá sa to tak povedať, tá cukrovka. No a keď o ňu by som takto prišla, tak určite by boli tie prvé mesiace náročné. Bylo by to nuda. Bylo by to nuda, no. Posloucháte Diabetes podcast s Janou Ševčíkovou. V dalších minutách se budeme bavit ještě o sportovních aktivitách, dálkových bězích a samozřejmě také o mateřství. Partnerem Diabetes podcastu je aimport.cz, distributor kontinuálních monitorů Dexcom, inzulínových pump Tandem a dalších pomůcek pro diabetiky. Víte, že s kartou Benu Plus pořídíte více než 3000 léků z vybraných kategorií bez doplatku na recept? Bližší informace a podrobné podmínky najdete v kamenných lékárnách nebo na benu.cz. Příjemný poslech tohoto podcastu vám přejí Benu lékárny. Nejde si nevšimnout tvé štíhlé a sportovní postavy, ale předpokládám, že hodně sportuješ, protože už si tady zmiňovala to plavání, vídám na příspěvcích na sociálních sítích, že hodně taky běháš, protože sdílíš ty své zkušenosti z těch běhů a vlastně není to jenom běh, ale ze všech sportovních aktivit i prostě z cest po horách a podobně. Nedávno si taky psala, že se chystáš na štafetový závod od Tater k Dunaji, který zní úplně fantasticky ten název. Nevím, kolik kilometrů to má, ale myslím si, že to musí být hrozně velká dálka. Tak by mi zajímalo, jak jdou přípravy na závod, na běžecký závod? Výborne. Dnes ráno už som si dala po Prahe 10. 10 kilometrů? Áno. Som si... Pekne. No, dodržujem svoj tréningový plán. Ano. A prípravy idú výborne. Je pravda, že som mala také obdobie, že som prestala behať v zime, vtedy som sa začala venovať skôr takému fitness a posilňovaniu, proste v zime sa mi nejak von až tak behať nechce. Nedivím sa. Samozrejme, mám rada lyžovanie, keď je zima, takže chodím aj s deťmi lyžovať. Mám kamošku, s ktorou chodíme na ski alp, ten si ma celkom získal, to je pekný šport, ale teda dosť výživný, ktorý si pýta hodne sacharidov, lebo tedy tá krivka fakt, že klesá. Ale teda, čo sa týka príprav na tú štafetu od Tatier k Dunaju, idem to bežať už druhýkrát. Pred 2 rokmi som to skúsila prvýkrát. Je to úžasný zážitok. Bežíme vlastne deň-noc. Štartujeme v sobotu ráno z Jasnej, z
Lehku na Slovensku a dobiehame v nedeľu okolo obeda alebo po obede v Bratislave na Tyršovom nábreží. Celý ten beh má 360 kilometrov. Skupina, v ktorej som bežala predtým a idem behať aj teraz, to sú vlastne 2 autá po 6, v každom aute je po 6 bežcov, takže 12 bežcov dokopy. Každý odbehne 3x10 kilometrov, takže behom 24 hodín 30 kilometrov. Takže to sa dá. No, vzdálenost to není tak hrozná, ale když si představím to, že to musíš uběhnout za, nevím kolik hodin, nebo 24 hodin to je, nebo kolik si říkal, že vybíháte? No, borci, takí tí už vyšportovaní, to dajú za 24 hodín, ale náš tým to dal minulý rok 30 a dá predminulý rok 37 hodin. No, tak dokonce. Tak je to den a půl, skoro 2 dny. Skoro, no to. Když si představím, že se člověk mezi tím musí jako najíst, nějakým způsobem stravovat a do toho ještě řešit to, že v určitou chvíli musí jako někdy někam běžet, tak si říkám, jak se to dá manažovat, když je někdo zdravý jedinec a obzvlášť, jak to může manažovat člověk, který má cukrovku, protože co mezi tím jako můžeš jíst, tak se můžeš mezi tím stravovat. Jak tohle vypadá? Strava velice taká, by som povedala, že ľahká. Banán, iba nejaké pečivo, proste rýchle sacharidy, ktoré ti obnovujú glykagen v svaloch. A samozrejme, ja mám popri behu, musím mať stále nejaký gel, takže gely s kofeínom, alebo prípadne nosím si také tie malé balenia sačkových medov, ktoré sú tak narýchlo, proteínová tyčinka po behu, hej. Takže tá strava je veľmi taká jednoduchá a v zásade nič zložité. Samozrejme, vďaka tým technológiám, ktoré mám, je to jednoduchšie. Pred tými 2 rokmi som bola ešte na tandemke, čiže pred behom skontrolovať glykemiu, odpojiť pumpu. Ja vôbec nemôžem behať s pumpou. Pre mňa je to proste že zbytočné, keď som bola ešte na tých hadičkových, lebo ja nepotrebujem žiadny inzulín počas behu. Teraz samozrejme, keď mám omnipodku, nemôžem ju odlepiť, ale samozrejme mám tam nastavený režim, šport, takže všetko sa mi pekne stiahne. Musím vybiehať s vyššou glykemiou, lebo ja mám celý život skloný k hypoglykemiám, takže toto je jediný problém u mňa aj pri tom športe. Tak tá hypoglykemia sa mi objaví, ale už to telo je tak vycvičené, že aj s tou hypoglykemiou počas toho behu sa vie tak vysporiadať, že jednoducho tá energia sa tam nájde vždy. Ale tiež teraz si tak už testujem sama seba a viem, že každý 5. kilometr potrebujem niečo doplniť. Samozrejme závisí, v akej rýchlosti bežím. Takže ak bežím intenzívnejšie, tak vtedy to už potrebujem si dávať niečo možno, že na 3., 4. kilometri, keď bežím len taký výklusik, tak ten 5. kilometr je vždy ideálny na zastavenie, doplním nejaký gel a fungujem ďalej. Potom, co uběhneš těch 10 kilometrů, tu vlastně svoji část, tak to dávkování inzulinu na té omnipodce zase zapneš, respektive u té tandemky tu si zase znova jako připojila, aby to dávkovalo inzulín. Presne tak. Takže je to veľmi, vďaka tým pumpám je to jednoduchšie. Tieto veci zmanažovať, takéto športovejšie, náročnejšie aktivity, áno. Nehovoriac o tom, že človek aj niekedy nespí, hej, lebo to sa ide deň-noc. Mala som jeden úsek, pred tými 2 rokmi som bežala o 2:00 v noci, niekde nejakým lesom, niekde som vybehla vo Vrábloch, o 3:00 v noci som si sadla do auta, potom sme sa niekde vyložili, lahla som si do spacáku a na druhý deň som o 1:00 bežala znovu. Takže... Já se ještě vrátím k tomu jídlu, protože samozřejmě chápu, že rychlý sacharidy musí u toho běhu být kvůli doplnění energie a vlastně nějakým způsobem rychlému srovnání, když tak té glykémie nebo respektive hypoglykémie. Ale když slyším banán, různý gely a podobně, tak to vlastně jako není úplně na žaludek to nejlepší jídlo. Jo? Takže i tak mě vlastně zajímalo, jak se tohle dá zvládat jako z pohledu toho, a nejenom, že máš cukrovku, ale vlastně i taky zdravý člověk to bude řešit, že jak na toto tělo reaguje jako ten žaludek, jestli se z toho prostě nedělá prostě blbě, když 2 dny tady jsem závislý na tom, že musím jíst banány, různý gely, kofeinový gely a nějaký další takovýhle rychlý cukry, sacharidy. Samozrejme, nie je to len o tom, človek to preloží, niekde sa zastaví na nejaké jedlo, tak nejaká tá cestovina, hej, aj s nejakou bielkovinou, alebo hovorím nejaký ten rohlík s nejakou šunkou, čiže lebo vždy je, aj pre mňa je dôležitá aj tá strava, na to si dávam fakt, že pozor, tu si ja veľmi sledujem, čo jem, lebo stále tvrdím a učím to aj moje deti, že sme to, čo jeme, takže snažím sa nepreháňať to s tými gelmi, hej, určite zase počas jedného behu jeden gel, viac nie, lebo viem, že je to tiež na ten žalúdok dosť nebezpečné. Potom skôr ešte pred behom zvyknem dávať nejaký
izotonický nápoj, ktorý je teda obohatený o nejaké vitamíny, minerály. Samozrejme magnézium je veľmi dôležité dodávať tomu telu, aby som predchádzala nejakým krčom a nejakému výraznému vyčerpaniu. Ale na druhej strane to je také psychické nastavenie. Pre mňa je ten beh neskutočným štartérom. Pre mňa je to taký brainstorming ranný, kedy mi napadajú všetky myšlienky, nápady, čo potrebujem v práci spraviť, čo idem teraz nastavovať. Teraz áno, dobre, toto potrebuješ vyriešiť. A ja už koľkokrát, keď prídem ráno na office a už vidím nášho generálneho, že niečo potrebujem s tebou prebrať. A on už na mňa, tak pozor, ty si bola zase behať. Takže vieš, že tieto ranné brainstormingy, ja to volám, mi veľmi fungujú a je to taký môj hnací motor do toho, aby som fungovala ešte lepšie, ešte efektívnejšie. Potom všetci, že ty si taký sluničkár, že sa stále škerí, tak ako nemám dôvod chodiť zamračená a ráno robiť deň. No tohle je zrovna důvod, proč já nemůžu běhat. Protože přesně se rozeběhnu a začnu přemýšlet nad 1001 věcí, která mě z toho hrozně rozptyluje. A mám potom takový spíš jako chrtí závod, že jak mám spoustu těch myšlenek, tak je nechci zapomenout, takže běžím jako rychlejc, abych doběhl už do toho cíle, abych si všechny ty věci, které mě napadly, mohl napsat, protože jinak bych na to samozřejmě zapomněl, že jo. No jo, vím, že když zrychluju, tak samozřejmě odpadnu, takže můj běh je takový, že po půl hodině jsem úplně mrtvý a nemůžu běhat. Ale to jsem trošku odbočil od tebe. Ještě k tomu běhu, a teď už nebudem řešit ten závod, ale spíš obecně jako běh, protože běh jako fyzická aktivita, při něm se pálí jako spousta cukrů, nebo respektive je potřeba ho hodně doplňovat. Už to padlo 3. nebo 5. kilometr, to odpovídá tak jako podle mě 20. 30. minutě běhu, že jo. Jak to ale vlastně dávkuješ ten běh, teďko myslím, jak ho dávkuješ v průběhu dne, to znamená, kdy chodíš běhat? Ráno? Chodím ráno. Je to kvůli tomu, že v sobě nemáš prostě toho inzulinu ještě tolik, jako v průběhu dne, nebo proč vlastně ráno? Lebo mi to tak vyhovuje. Ja som také ranné vtáča, takže mi to aj pred tým celým dňom, lebo teda mám ten kalendár pracovných povinností celkom nasekaný. Nie som vždy len na jednom mieste, ale veľa a častokrát sa presúvam. Po obede ma čakajú samozrejme zase povinnosti s deťmi, domácnosť a častokrát už večer skôr idem, keď už tak, že nebehám, tak sa radšej idem prejsť, alebo je to o nejakom fitku, ale beh mi jednoducho vyhovuje ráno, že vtedy je to pre mňa taký štarter. Zvykla som behávať nalačno, ale to som zistila, že teda tiež nie je úplne vhodná alternatíva. Jednoducho teraz opäť je ten jak som na tom Omnipodu a na tom IAPS, opäť je to fungovanie trošku iné a tak to ladím, tak zvyknem určite nejaký banán si dám ráno, ľahko, nejaký čaj, trochu medu. Nedopichujem nič. A nechám sa radšej, nech ma to vystúpa aj na 10, aj na 11, lebo viem, že ja počas toho behu, keď dobehám, tak viem byť na 5,4 až na 4, niečo. Hej. Takže vyslovene to moje telo má taký efekt rýchlo spalovací, čo sa týka tých sacharidov, tak už som sa naučil, že netreba panikáriť, radšej to nechaj vystúpať, aj hovoríme na 11, na 12, ako nič si z toho nerobím, je to dočasné a ono mi to potom pekne sa tým behom upraví, tým športom. A potom môže prísť do snídane. Zasloužená. Vieš čo, ja som práve že nie raňajkový typ, to som tiež prišla, som ho si odsledovala, dodržujem ten intermittent fasting, snažím sa, alebo teda držím si 16-8, že začínam prvým jedlom dňa zvyčajne je až obed, takže o nejakej 13. To je také, že prvé jedlo dňa. 12-13. Takže ráno, když běhat, dáš si banán a potom to vydržíš do oběda až bez do jídla. Oběda bez jídla. To je zajímavý přístup. A potom další jídla přicházejí kdy? Potom až normálne večera, o nejakej 6, 7. Takže a svačení mezi tím? Nic? Nejak neriešim. Keď tak maximálne mám so sebou nejakú zeleninu vždy nakrájanú, nachystanú v práci. A prišla som na to proste, že tie raňajky mi vždy nejak tú hladinu rozkolísali. Napriek tomu, že to boli iba nízkosacharidové, že prevažná časť bola bielkoviny a zelenina, ale tak napriek tomu som vedela vystúpať a jednoducho toto mi nejako svedčí a cítim sa lepšie. Ako samozrejme sú dní, keď je sobota, tak máme rituál s deťmi, takže tie raňajky si dám s nimi, aby to nebolo také, že raňajkujú bez mami. Je pravda, že asi ten
svůj takový režim, hlavně ten jídelní režim, když to tak nazvu, si musí každý diabetik najít sám, protože každému vyhovuje něco jiného. Já si třeba nedovedu představit, že bych prostě měl odejít z baráku bez snídaně. Jo, protože ta snídaně je vlastně pro mě, ať mám jakoukoliv glykemii, je pro mě takový jako záchytný bod, který mi pomůže tu glykemii vlastně na to dopoledne nějakým způsobem jako srovnat. Protože když se probudím s vyšší glykemií, tak vím, co si mám dát k snídani, jakou dávku a pak mít pohodový rovný dopoledne k tomu obědu a tam to samozřejmě můžu trošku zprasit. A nebo obráceně, když mám velmi výjimečně vlivem nějaký fyzické aktivity, třeba hypoglykemii, ráno, tak vím, že si můžu dopřát jako pořádnou snídani, takže tu si dám velice rád. A potom zjistím, že stejně se udrží v rovině až do toho oběda. Nedovedu si představit, že bych prostě jako měl odejít do práce nebo něco dělat a jedl vlastně až první jídlo s obědem. Každý je iný, presne si povedal, že každému vyhovuje niečo iné a iný typ jedla, niekto z diabetikov sú alergickejší, niekomu stupne cukor z ríže úplne, že do nebes. Niekto absolútne na to nereaguje. Hej. Ja napríklad absolútne nemám problém s cestovinami. Hej. Keď sú dobré, kvalitné talianske cestoviny, tak tie mi nič v zásade s cukrom neurobia, kdežto rýža, dovidenia. Tak jako těstoviny, rýže, to jako je velký nepřítel u mě, takže je vidět, že prostě u každého to funguje trošku jinak. Ale to samý platí třeba i pro mlíko nebo pro kávu. Jo, jsou lidi a teď, že jo, káva může být s mlíkem, ta samozřejmě něco s tou glykemií udělá, ale normální černá káva mi zpravidla v 99% jako vůbec nic neudělá. Ale už jsem viděl, že lidi prostě si dopichujou i na kafe, protože prostě ten kofein jim to tam trošku jako podsuchá. Takže tady je potřeba vlastně jako říct, že i když tady sdílíš nějakou svoji zkušenost s tím, jak jíš, tak vlastně jako nikdo by se toho neměl úplně jako držet, protože vlastně by si měl najít tu svoji cestu. A to platí vlastně i pro ostatní, že pokud jedí úplně jinak, tak je to v pohodě, nemusí hejtit někoho jiného, kdo jí prostě diametrálně odlišně. Souhlasím. Ale ještě k tomu sportu, krom běhu, co dalšího ještě děláš? Zmiňovala si tady to plavání, že jsi byla jako malý dítě, jako talent, tak vydrželo ti plavání nějakou dobu ještě? A jak to vypadá s cukrovkou? Plávanie mi vydržalo. Asi pred 5 rokmi som dokonca mala aj plaveckého trénera. Takže som sa vrátila naspäť, že k ranným tréningom v bazéne o 6 ráno, kedy som si chodila odplávať svojich 2 až 2,5 kilometra. Trénera som samozrejme vopred upozornila, teda som diabetička, sledoval moju glykemiu z břehu, presne, takže vedel, čo sa ide diať, keď náhodou. Tiež muselo dochádzať samozrejme k pravidelnému doplňaniu tých sacharidov aj počas týchto tréningov. Vtedy som ešte raňajkovala, takže vtedy samozrejme boli nejaké raňajky pred tým plávaním, ale teda za tým celým bolo to, že ja som sa pripravovala na šprint triatlon a chcela som si zlepšiť čas, ktorý som mala rok predtým. Takže mám za sebou aj 2 šprint triatlony, ktoré boli také tiež pre mňa takým novým zážitkom. A okrem iných športov hrala som aj hádzanú závodne na strednej škole. Za mesto Trenčín. To je zrovna docela tvrdý sport, ale házená. To byl, hej. To pumpa vtedy ještě řekni, že jsi byla v bráně, že jsi byla brankářka. Nie, bola som brankárka. Tam jsou totiž ty největší odvážlivci. Bola som spojka. Hrala som na spojke. Takže ja som mala vždy také živé dieťa, ktoré rado športovalo, čiže napríklad aj bicykel, hej, že nemám problém ujet na kole 100 kilometrov. No, bez toho by si asi nedělal ten triatlon, čo? Takže bez toho by som tiež neurobila ten triatlon. Aj keď teda ten triatlon to bolo, že 400 metrov plávanie, 10 kilometrov bike a 2 alebo 3 kilometre beh. To bolo taký akože šprint triatlon. Hej. Okay, to bych zvládnul taky. To bych zvládnul, jasné, to každý zvládne, ale keď chceš mať lepší čas. No, samozrejme, že človek je trošku súťaživejší. A povedlo sa ten čas zlepšiť? Áno, ten druhý rok bol, myslím si, že dokonca až 10 minút lepší ako ten prvý, takže bola spokojná. Samozrejme, sama so sebou. Potom som už teda túto aktivitu neskúšala a samozrejme sú stále také nové výzvy, ktoré ma bavia, ale tak ostávam stále najviac verná tomu behu, plávanie stále, bicykel. A v zime, ako som spomínala, je to lyžovanie alebo ski alp. No. Tak ten je taký pre mňa taká srdcovka. No a v neposlednej rade hory a turistika. To mám teda túto lásku k horám. Nás priviedol otec, mňa aj brata. A sme stále takí vášniví turisti. Teraz sa tiež chystáme na turistiku, lebo môj syn teda, máme s ním taký zvyk, že každého narodeniny si vyberieme nejaký vrch a ten zdoláme. Takže minulý rok to boli rysy.
A tento rok by chceli ísť ešte vyššie, ale keďže vyššie na Slovensku sa dajú iba na gerlách a ja mám trošku strach z výšok, tak tam sa dá ísť iba s vodcom. To som povedala, že to ešte na to musí vytrénovať. Tak môj brat nám slúbil, že nás zoberie na nejaký vyšší vrch vo Švajčiarsku, takže sa teším zase na nejaké nové dobrodružstvo v horách. Říká Jana Ševčíková. V tomto díle Diabetes podcastu si ještě povíme, jaký je život matky diabetičky. Nedaří se vám odhadovat váhu potravin nebo nevíte, kolik mají sacharidů? Vyzkoušejte kalorické tabulky. Jsou ideálním pomocníkem každého diabetika a rovnou jsme si pro vás přichystali jeden bonus. Při použití kódu Diabetes30 získáte 30% slevu na premium účet. Díky němu si pak můžete v kalorických tabulkách vytvářet vlastní recepty nebo se inspirovat ze vzorových jídelníčků a taky využít mnoho dalších funkcí. Hezky si tu debatu takhle svedla ke své rodině, ke svému dítěti, synovi, ale ty máš vlastně 2 děti, pokud jsem to z příspěvků na sociálních sítích a z rešerše správně vyhledal. Možná začnu tím, co oni vědí o tvojí cukrovce. Vedia pomerne dosť. Vedia aj sú poučení, ako sa majú zachovať, keď náhodou sa ak by niečomu došlo, ak by sa niečo stalo. Najviac som ich začala zasvedcovať pred pár rokmi. Ja som sa rozviedla, dostala som s deťmi teda žiť sama a samozrejme vtedy som potrebovala im zdeliť základy nejakej prvej pomoci pre diabetika. Takže vedeli presne, jak som mala na hadičkovej pumpe, že čo je najjednoduchšie prestrihnúť hadičku, zavolať prvú pomoc, ešte zavolať susedov, čiže poznajú také tieto kroky, vedia, čo môžem a čo nemôžem, vedia presne, akože, že mám hypoglykemiu, tak vedia, že keď mám hypoglykemiu niekedy, môže sa stať, že môžem byť nervóznejšia, nesústredená, tak koľkokrát mi môj syn povie, mami, asi máš hypoglykemiu. Keď ja som taká možno nervóznejšia, tak by si tak zo mňa striela. Ale je pravda, že ja napríklad mám tvrdý spánok a senzor môže vrešťať, telefon môže pípať vedľa mňa a ja sa nezobudím. A teda vtedy príde syn z vedľajšej izby a mami, máš hypoglykemiu. Tak je to taký ochránca. Dcera samozrejme tiež tam mi zakazuje, tak keď vidí, že niečo chcem od nej mať, niečo sladké, že kúsok by som si mohla vypýtať. A ona, že nie, ty nemôžeš, máš cukrovku. U vás doma je to úplně v obráceně, než normálně slýchám od těch rodičů malých diabetiků, kteří naopak oni jsou ty ochránci, tak a chodí ty děti budit, že jo, když jim řve ten alarm, protože ty děti to zaspí. Tak tady je to přesně obráceně, to je hezký. Decka sú v tomto veľmi také zlaté, máme taký ako veľmi aj pekný, myslím si, že vzťah otvorený, založený skôr na takej pozitívnej komunikácii a vzájomnej podpore. Takže bez toho by to nešlo. Kolik jim je? Synovi bude 13 a dcera mala teraz 11. Takže už sú to takí adolescenti pomaly, tínedžeri. Takže čaká nás teraz veľká skúška. Teenage vek a verím, že to zvládneme. Ale... No já se na ten věk ptám kvůli tomu, ne, že budou mít tu pubertu a to těžký krizový období, ale spíš z toho důvodu, že přemýšlím nad tím, kdy třeba rodič diabetik by nad tím měl začít uvažovat, kdy ty děti nějakým způsobem jako vzdělávat a říct jim, že ten rodič není úplný superhrdina, který je nesmrtelný, ale naopak, že má tady jako nemoc, která svým způsobem může být v určitou chvíli fatální. A kdy je vlastně zasvětit do toho, jaký jsou tam ty rizika, že se může opravdu stát nějaká hypoglykemie nebo upadnout do bezvědomí a podobně. Tak možná nějaké doporučení, kdy to pro tebe přijde jako, kdy ti to přijde nejvhodnější, ty děti do té nemoci nějakým způsobem zasvěcovat? Tie deti sú tiež veľmi odlišné vo vnímaní a nasávaní tých informácií. Napríklad pri synovi to obdobie prišlo veľa skôr, veľmi rýchlo pochopil tie náležitosti, že dalo sa s ním o tom rozprávať, už mal myslím nejakých 6-7 rokov, kdežto dcera je ešte viacej je to také dievčatko, takéto nevinné detské, tak u nej to bolo, myslím si, že až tak predminulý rok, mala tak 8-9 rokov, že vyslovene potrebovala si to viacej v tej hlavičke spracovať. A oni dvaja vedia, že sú mojou najväčšou motiváciou preto, aby ten život ako diabetik som mala čo najviac kvalitnejší, lebo radi cestujeme, radi spoznávame nové krajiny, takže a chcem to s nimi robiť čo najdlhšie a byť tu pre nich čo najdlhšie, samozrejme pri to obdobie, keď odídu, ale a potom už budem chcieť žiť svoj život a chcem ho žiť čo najkvalitnejšie, ako sa len bude dať, takže...
Takže treba s tými deťmi určite komunikovať a vysvetľovať im to. Ale to už musí ten rodič, tak by som povedala, že vycítiť, že či je to dieťa už pripravené na to, aby takúto informáciu vedelo zvládnuť a prijať a vedieť s ňou aj narábať. Môj syn, ešte doplním napríklad, stalo sa, že teda bolo nutné zavolať záchranku. On bol ten, ktorý, ja som ho zobudila, zavolala som si prvú pomoc, bolo mi zlé, mala som výrozu, do toho nízky cukor, veľmi slabá. A on bol ten, ktorý proste o 2:00 v noci išiel dole, mal vtedy 8 rokov, išiel z bytu, otvoril, priviedol tu tých záchranárov do bytu úplne s kľudom. A som mu povedala, že dobre, už môžeš si láhnuť, všetko je v poriadku. On mi ešte medzi tým doniesol pohár vody a láškal si a bol akože úplne kľud opiť a ráno sa zobudil. Nič sa nestalo. Vôbec si vlastne nič nepamätal. Tá detská pamäť sa vyrovná veľmi rýchlo v noci. Evidentne. To je zajímavé. Takže je to od dieťaťu k dieťaťu. Ale to je hezký od něj, že je ještě takhle starostlivý. Ale říkám si ještě samozřejmě, mateřské půdy jsou všelijaké a možná by mě napadlo, že někdy ty matky můžou být takový ty ochránkyně těch dětí, že tady pro ně chtějí být a víc jako se starají o ty děti než o sebe. A protože tady musí být přece 100% času pro ty děti, musí je ochraňovat, musí být pro ně prostě ready. Ale to s tou cukrovkou prostě občas nejde, tak jak to máš ty? Taky si nějakou dobu měla v sobě to, že ty musíš ochraňovat tu rodinu, zabezpečovat její chod a vlastně až to ostatní je někde potom zatím. Prvýkrát takéto presne zamyslenie prišlo, keď sa nám narodil teda syn. Stal som sa prvýkrát matkou. A samozrejme počas kojenia tej žene tá glykemia častokrát veľmi klesa. To boli neustále hypoglykemie, ako vtedy sme sa fakt s tým zapasili s mojou diabetologičkou, že ako to vyšperkovať, ako to vyladiť. A vtedy som jednoducho pochopila, že musím byť viacej egoistická sama na seba, lebo ak mne sa niečo stane, ak ja odpadnem, tak to dieťa tam ostane samé a bezmocné do toho času, kým nepríde otec, hej? Alebo partner, alebo iná osoba. Takže naučilo ma to v tom aj to materstvo, že je fakt dôležité vedieť sa postarať ako matka najskôr sama o seba, v prípade tej hypoglykemie alebo nejakej urgentnej situácie. Jednoducho vtedy to dieťa musí počkať. A už tým ho nejak učí, že proste to zdravie tej mamy je dôležité, aby vedela podať potom tu starostlivosť tomu dieťaťu. My jsme tady minulý rok v létě vlastně měli 2 témata, co se týče cukrovky a těhotenství. Jedno bylo těhotenská cukrovka, což je úplně zcela jiná nemoc, než potom diabetes prvního typu a těhotenství. A vlastně přemýšlím, doteď jsme ještě nepřinesli žádný příběh diabetičky prvního typu, která by, nebo se kterou bychom řešili primárně to těhotenství, porod a další věci. Takže vlastně to mi teď přijde docela jako ideální čas, i když už je to nějaká doba. Samozřejmě technologie se diametrálně změnily, protože dneska vlastně jako vesměs většina žen, který chtějí otěhotnět, tak se na to vlastně připravují dlouhodobě dopředu, dostanou zpravidla inzulinovou pumpu a senzor, takže ten uzavřený okruh už je dokáže držet v nějakém, jako řekněme, rozmezí, který je vlastně výsledku ještě tvrdší, než má normální nebo ne normální smrtelník, ale normální diabetik, protože nemají to rozmezí 4 až 10 mmol, ale myslím, že nějakých 4 až 8 nebo něco takového. Což ty si samozřejmě neměla. Hádám, že v té době už jsem měla pumpu, nebo ještě pera? Ešte nie, nemala som. Bola som zrovna v čase, keď som otehotnila so synom, som bola dole z pumpy. Čiže hneď ako sme na to prišli, tak som prechádzala automaticky na pumpu. Bolo to ešte v dobe, kedy sme sa ešte sťahovali z iného z mesta. Ja som bývala v Trenčine a z Trenčina do Bratislavy nemala som ešte poriadne diabetologa vyriešeného. Tak to bolo celkom taký akože hardcore, zároveň taký ten stres, lebo ja som teda o prvé dieťa prišla 3 roky predtým, takže mali sme trošku také problémy s otehotnením, takže už bolo také obdobie, že sme si povedali, že kašleme na to. Keď to príde, tak to príde. Samozrejme, ono to potom prišlo tak nečakane. Ale sme veľmi radi, že teda obidve deti máme. A potom som teda našla pani doktorku Tošerovú, ktorú som už spomínala. Mala som skvelého gynekologa, ktorý bol fakt, že špecialista na diabetičky. Výborne sa vyznal v pumpe. Čiže sme aj glikovaní sa nám hneď automaticky krásne podarilo vyladiť v tom 4. 5. mesiaci. Je pravda, že vtedy ešte bol taký len prvý nástup senzorov, nebolo sa ešte úplne ľahké k ním u nás dostať, čiže zároveň som začínala používať aj senzory. To boli G4, G5, už fakt to si nepamätám. A
Jasné, bolo to náročné, to bolo ešte, keď som nemala senzor, to bolo fakt, že meranie každé 2 hodiny, deň, noc, proste tie prvé mesiace boli kruté, ale v zásade mám 2 pekné zdravé deti. No, syn sa narodil síce ako dosť veľké diabetické dieťa, alebo dieťa diabetičky. Mal 5,2 kg, 57 cm a trošku ma natiahol, dá sa povedať. Ľudia na ulici sa zastavovali, či čakám 2, no ale ne, ja som tam mala také celkom pomerne väčšie bábätko. Samozrejme mala k novorodenickú hypoglykémiu, takže bol prevezený na detskú isku, kde ho odsledovali. Ale teraz akože to je jeden zdravý športovec, kluk, ktorý akože žije si svoj život, ide si svoj sen. Veľmi, veľmi šikovný, veľmi múdry, takže robí nám radosť. A dcera už bolo taký proste, už som vedela, do čoho idem, už to bolo ľahšie zmanéžovateľné. Bola som na pumpe, už som pravidelne používala senzory, čiže aj pri nej tá pôrodná váha už bola veľmi taká pekná, 3,651 cm, také štandardné bábätko. Obidve deti sa mi teda podarilo aj kojiť, takú tú syna síce iba pol roka, ale pri dcere sme si to užili, dá sa povedať, celý rok. Aj tam už som vedela vďaka tým znalostiam z predchádzajúceho pôrodu, čo funguje, čo nefunguje. Takže hodnotím hlavne veľmi pozitívne prístup a fakt musím povedať, že veľká vďaka patrí gynekologovi, ktorý sa o nás postaral aj pri prvom aj druhom tehotenstve, ktorý bol neustále k dispozícii, fakt ovládal natoľko pumpu, že musím povedať, že asi ovládal tie funkcionality a tie nastavenia viac ako niektorí diabetológovia. Ten presne videl, ten vždy chcel vidieť môj denník, chcel vidieť, ako mám nastavené jednotky. Presne sme to doľaďovali na každej jednej kontrole, takže zároveň spolupracoval s tou mojou diabetologičkou, čiže úžasný tandem. Tu už tady zmínili ty různé komplikace, které se s tím těhotenstvím pojí, což je to, že děti diabetiček se mohou narodit. Mohou. V tvém případě o něco větší, teda přes 5 kg, to už je solidní váha. Ale vlastně i věc druhá byla ta hypoglykemie u toho miminka, vlastně to se taky často zmiňuje, že z toho někdy mohou být lidé překvapení, že něco takového může nastat. Ale vlastně, když tak vezmu v té době, když se řešilo těhotenství, tak měla si třeba stres tady z těch věcí, z těch všech možných rizik, které můžou nastat, ať už tím, že to dítě může být zákonitě větší, nebo že můžou nastat prostě jiné komplikace. Nie, nikdy som to nepripúšťala. Ja som fakt, že taký celkom človek tak pozitívne nastavený a tie myšlienky sa snažím skôr orientovať na to, aké to bude pekné, aké to bude všetko dobré. Samozrejme, objavia sa tie pochybnosti sú, ale nemyslím si, že je nutné sa tým stresovať, lebo tým si človek privodí oveľa väčšie alebo iné komplikácie. Takže tešila som sa, akože pre mňa jedno je to druhé tehotenstvo bolo veľmi pekné, bolo veľmi tiež aktívne. Takže bolo to, ja by som to ešte v zásade zopakovala, hej, ale už nemám na to vek úplne. A vďaka tomu, že teda som musela absolvovať ešte teda po synovi niekoľko operácií brúšnych, a teda až keď sa dcera narodila, aby som mala všetko v poriadku, tak ako má byť, tak už nechávam túto tému bokom. Někdo taky může mít, řekněme, ne strach nebo pochybnosti, ale je tady jisté riziko, že dítě diabetiků má určitou jako pravděpodobnost, že se i u něj rozvine diabetes prvního typu. Jsou to, řekněme, jednotky procent. U žen myslím, že to jsou ještě nižší jednotky procent než u mužů. Nejhorší samozřejmě kombinace je, když ten pár je oba diabetici prvního typu, takže teď s velkou nadsázkou, jenom tady říkám, nedoporučuju se párovat s jiným diabetikem, ale jinak samozřejmě běžte do toho. Samozřejmě to je jenom takový nemístný vtípek. Lásky nerozkážeš. Přesně tak, ale spíš to myslím z toho důvodu, nebo z toho hlediska, jestli si někdy nad tím přemýšlela anebo jestli tě to někdy stresovalo, že tví děti třeba, nedej bože, jednoho dne můžou mít cukrovku prvního typu. A vlastně, jestli nad tím přemýšlíš dodnes, jestli se u nich nemůže třeba nějakým způsobem ještě rozvinout. Samozrejme, to človeka napadne, že je niekde v
pozadí má tú myšlienku. Tým, že deti chodia na pravidelné prehliadky k detskému lekárovi, tak ten vždy im spraví aj teda odmerie glykemiu, čiže majú ju stále v norme. Konzultovala som túto otázku aj s mojou ešte detskou diabetologičkou, ktorá ešte stále teda pracuje na Kramároch v Bratislave, v detskom centre diabetologickom. A v zásade povedala, že pokiaľ nie sú žiadne príznaky pri deťoch, že nestresovala by ich nejakými takýmito vyšetreniami. Ja ich učím hlavne, čo sa týka zdravého životného štýlu. Čiže vysvetľujem tie rizika toho, ak sa nebudú dobre stravovať, ak si nebudú na sebe dávať pozor, že jednoducho sú tu rôzne ochorenia, ktoré im môžu potom skomplikovať život. Takže radšej tomu predchádzať takým vzdelávaním těch dětí. Mě ještě v souvislosti s tímhle napadá, že teď ve fakultní nemocnici v Motole, tady v Praze, rozjíždí vlastně jako screening mezi dětma, jmenuje se to projekt Betty. My jsme tady k tomu měli taky rozhovor s panem doktorem Šumníkem. Nevím, jestli něco podobného je na Slovensku, teď si úplně nejsem jistý. Ale vlastně tam se velmi ve zkratce dá, oni dokážou zjistit u těch dětí diabetiků prvního typu, jestli má nějaké protilátky, nebo respektive tam je přítomnost těch markerů, který značí to, že se u toho dítěte může jednoho dne rozvinout ten diabetes prvního typu. Tak by mě zajímalo, jestli si přemýšlela i ty nad tím screeningem, anebo jestli jste se do něj třeba zapojili. Ja som si vypočula ten podcast, aj ma to veľmi zaujalo, aj som nad tým uvažovala, ale neviem, zastala som potom na otázku, že či je možné prísť zo Slovenska na takýto screening. Akože určite... Je pravda, že to je dobrá otázka, to taky nevím, ale dá se to zjistit, když se jim to napíše, zeptá se člověk a nic za to nedá. Ale vlastně, když by ta možnost byla, tak by si do toho šla, protože tam by si vlastně definitivně věděla, jestli tam ty markery jsou a jestli se to teda může jednoho dne rozjet, anebo být vlastně asi tak trochu jako v klidu, že dobře, na nás to nevyšlo. Asi by som išla určite do toho. Je lepšie vedieť a predvídať tú situáciu alebo pripraviť sa možno na ňu, aj keď asi na toto sa nie vždy úplne dá vo všetkom pripraviť. A jedno veľké šťastie je, že teda viem čo s tým. A druhé veľké šťastie, že táto doba už ten diabetes, aj keď človek teda dostane, tak je to ďaleko jednoduchšie, ako to bolo v tom roku 1991 alebo predtým. Takže ja mám aj vo svojom okolí veľa takých prípadov. Teraz pred asi 3 mesiacmi môj synovec má 3-ročného syna a mu teda zistili cukrovku. Tak som bola hneď prvá na rane. Hneď samozrejme sme si sadli, všetko bolo vysvetlené, podané. Koľkokrát mi ešte zavolajú, čo majú spraviť, keď sa toto a toto stane. To si sa stalo kolegovi pred 2 rokmi. Tiež jeho syn, 3-ročný, cukrovka. Jeden z našich majiteľov má tiež dcéru Moniku, ktorá už má teda 17. Je to tiež úspešná športovkyňa, ktorá športovo skáče na koňoch. Vyhrala 2. miesto na majstrovstvách Európy v kanikrose, takže tiež také zaujímavé dia dievča. Takže je tých diabetikov tak nejak viacej okolo mňa. My sme tak prepojení a tí ľudia sa ku mne vracajú, vedia o tom, že mám tú cukrovku, tak tie telefonáty mám pomerne často, že môžem ti poslať na niekoho číslo, sú novozistení, potrebujú poradiť. Takže, to som odbočila teraz do tej témy k tým deťom, takže je dôležité, ja si myslím, že ak sú takéto možnosti, že to vieme vedieť, tak ja by som do toho asi išla. Nie, asi určite tak. Na druhou stranu dovedu si představit, že nikdo to radši vidět nechce, protože žít s tím pocitem té časované bomby je někdy taky dost jako asi možná stresující, pro někoho dost nepříjemný. Na závěr ale tu samozřejmě čeká klasická záludná otázka. Co je podle tebe na cukrovce nejlepší? Naučiť ťa disciplinovanosti a väčšej zodpovednosti. To je na tom jako to dobrý, jo? Že získám disciplínu a zodpovednosť. Presne. Pre mňa, ja to tak vnímam, mňa tá cukrovka naučila byť viacej priebojnejšou. Určite to bolo aj v tom, že boli taká tá mienka v tom období, keď som tú cukrovku získala, že čo všetko nebudem môcť. A na záver teda robím úplne všetko, jak bežný zdravý človek. Čiže bola určite takým tým hnacím motorom byť
dostať sa na túru alebo dokázať tým ľuďom okolo, že dá sa to všetko zmanéžovať, dá sa to všetko zvládnuť aj s cukrovkou. A samozřejmě nesmím ani vlastně po té záludné otázce zapomenout to bilancování, který jsem tady už zmiňoval na začátku. Když jsme si říkali na začátku, jaká je tvoje glykémie, tak jak to vypadá teď? 6,0. 6,2. Tak vypadá to, že jsme se synchronizovaní, nikomu z nás. Tenhle rozhovor nezvedl glykémii ani mě, ani tobě. A to já jsem měl k obědu smažák a ještě jsem si tady dával výborný flat white, protože tady u nás ve studiu u Tomáše dělají famózní kávu, kterou si vždycky musím dát. Na to vždycky lákáme hosty a divím se, že to neudělalo vůbec nic, což se většinou jako neděje a to jsem nedopichoval. Wow, výborně. Tak skvěle zladěné. Přesně tak, musím se pochválit. Jano, já ti moc děkuji za to, že jsi až ze Slovenska dorazila sem za námi do Prahy a povyprávěla takhle své zkušenosti a svůj životní diabetický příběh. Děkuji za to. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bolo mi česť sa sem ukázať. A to je z dnešní epizody Diabetes podcastu všechno. Přeju vám krásné dny, ideálně držte rovinu, tak jako já tady při této epizodě, ale samozřejmě nechci se chválit. A samozřejmě opět za měsíc naslyšenou. Budu rád za follow na Instagramu nebo Facebooku, případně dejte odběr na našem YouTubeovém kanále Diabetes Podcast. Vyplatí se to, protože budete o chystaných epizodách a novinkách vědět jako první. Trička už jsme vypustili ven v létě, ale na podzim toho chystáme taky dost. Tak se těšte, loučí se s vámi Honza Hrušovský. Podcast vzniká v produkci RAW Audio.cz.